Takže zdravím vás priatelia, moje meno je Navi a ja by som tu chcel privítať pri 10. dieli z hry Shadow of Mordor. Dobre, tu je Grauk. Halus, dobre. Na dnešný diel išiel by sa asi pokračovať príbehu. Určite. A ešte po ceste by som pozbieral potom talizmany a ostatné veci. Možno by som aj poodhaloval ďalšie časti, určite. A pozeral som na percentá, máme 54 máme predenej z hry percent, takže je to na dobrej ceste. Dobre, aké máme questy na túto? Dva biele, dva žlté. Ale dva žlté, hej. Dobre. Dobre, ale počkaj, mohol by som, tam mám tú ruku, tak to by som mohli zrovna odhaliť. Hej, to pôjdem rovno odhaliť a pôjdeme na hlavný quest. Tak keď už som tu, tak rovno zoberiem aj ten nápis. Áno, presne tak. A tam je aj kytka rovno. Zoberieme kytičku a ideme ďalej. No, povieš mi? Dobre. Sme spoutaní. Neboj sa nič. Zachránime všetkých. A je tu informátor. To by som si pozeral rovno. Ja, počkaj, to mi nefunguje takto vlastne, ja som zabudol. Počkaj, stoj. Ja musím chytiť tu. Nestačí ho. Takto. Stále ma to milí kvôli tomu Shadow of Waru. Odhalíme si veľkých? Odhalíme si veľkých. A iba 14. Co? Náčelník veterán. Zabijek trpaslíku. Ešte, že som človek. Teda mŕtvola človeka. A elfa. Kope. OK. Už to je. Už budeme vedieť ovládať druhých. Thank you. I found the mithril hammer. Can your flames show me why my soul was denied death? You are the victim of a blood sacrifice. Can the curse be broken? No poď nám veštiť. Destroy the Black Hand and his followers and claim Mordor. No man of Gondor will come to my aid. You don't need them. Nepotrebujeme. Budeme tu brať armádu. Begets followers, willing or otherwise. Je strašne super toto. How do I do this? Your answers are in the fortress nearby, but what you seek may not be there for much longer. Ježiš, to mám na čas? Ale však, není to ďaleko. Však ale zdržovať sa nemusím. Ríško. Ešte minútu. Ešte, že existuje ten elfský šprint. No už som tu. Ne som tu. Ja viem, že tam sú tie kitky, ktoré mám zbierať, ale nemám na ne čas teraz. Momentálne. Ale nic nevidel.
Čo? Kto sú, to si nepamätám. It is not them we seek, but what they carry. I will save them nonetheless. Don't be blinded by your emotions. Ale však treba zachrániť, čo kudáci. The Queen told us our answers to building an orc army lie within this fortress. If we brand those archers, we can build our army and save these men at the same time. A je to tu cejchovanie, výborne. A toto som sa tešil veľmi. Dobre, poďme na to. Poďme si tvoriť armádu oficiálne od teraz. Oficiálne poďme zabiť Saurona. Ocechujú útočníky do 3 minút. To pôjde, ne? Nie! Aj, dobre. Ja som zabudol, že úplne sú prostí, tí lukostrelci, chvála Bohu, že... Už to som myslel, že už ma našli. Aniž by si ste všimli, ne. Áno, aniž by si mne všimli, jasné, rozumiem, chápem. If we brand those archers, we can build our army and save these men at the same time. Som rozkokošený, no sorry. Hop, šup, rýchlo, les. Máme na to 3 minútky iba. Skočím dole takto. Ocechujem tohto. Kážem na teba, to iba zastrelím. Čiže nemalo byť ich tu presne 6. Nikto nevie. Mám schopnosť odomknúť achievement. 4. Teraz teba. Lebo si akorát ideš preč. Ale nezabíjajú ich ešte, ne? Ja, ešte sú tam, dobré. Aktivujú ocechované útočníky pomocou I. Poďte na to. Poďte snajperi, dávajte ich. Ježiš, to som nechcel. Vylez, alebo sa pustí, alebo niečo, dobre. Ja som chcel toho Defendera zabiť, ale nevadí. Hop. Ježiš, ako puberťáka toto... Strašne má táto hra, strašne je to nostalgia pre mňa táto hra. Neskutočná. Nechápem, že až jak proste. Hotovo, ne? Zoberiem si kitku, nezoberiem si kitku. Áno, poslal mi pomoc pani Zizera. Prečo všetci ale vyzerajú rovnako, to ma strašne sere. Flashback. Ja som dobrý.
A sa mi ľúbi, že toho Saurona spravili ako z filmu. Budem sa musieť zase prebojovať? Hej. To je halus. Zlikviduj posily. Pohode, vybavené. It is one thing Reálne to kill toto som these nečakal, orcs, it čakal is som, another že... to make them our Nečakal som, že followers. ich to až tak It is a hitne. gift. We can use the weapon of the enemy Toto bolo dobre, against toto bolo him. dobre. Toto sa mi ľúbilo. Len tak ďalej. Dobre. Tu je vežička, tak môžeme si ju rovno odomknúť. A je tam aj Warchief veľký. Blízko, tak aj toho by som asi rovno dal dole. Degradoval, takzvané. A ďalší Graug. Ty kokos. A máme tam aj tú packu. Čo nám dáva tie otrocké misie, takže asi aj to rovno pravím po ceste. Poď sem, Negeš. Preleď sa na. Hlad. Please. You understand. He A was so vidím aj hungry. kitku, vidím aj kytičku. Is it a crime to try and feed your family? Čo? You must help. Je to on, ten Graug. Ja sa zdá, že aj na nich budeme vedieť jazdiť, ale neviem, že či to je... No v dvojke určite to je. Shadow of War to je určite, ale v Mordore neviem, či to je. Že na nich budem vedieť jazdiť. Môžem sa rovno pozrieť, čak ja mám aj bonusový... Áno, je to tu, lobec Graugu. Je to tu. Tinový jezdec. To je super toto. Dobre, hbité díky. Výpad ramenem, to nepoužívam. Smrtící stínový úder, ohnivý šíp. Asi toto, asi ten ohnivý šíp si dám. OK. Like hands of silver spread through Sauron's land. Dobre, These towers. ideme na vedúceho. Rovno. A všetky tie artefakty a ostatné veci boli v tej pevnosti, takže... Tam sa niekedy vrátim určite. No a teraz ma zaujíma toto. Ježiš, to sa mám dostať tam? Confront you directly. We must find a vantage from which to strike. No dobre, no. Tak sa dostaneme tam. Ale vidím tú kitku, tak si zoberiem kitku. A vidím, no však pozbieram to všetko rovno, čo vidím. Nebudem sa s tým kašľať. Dobre, ešte jednu bielu treba. Abo že by som urobil dneska celú túto mapu? Ale mohol by som si začať tvoriť vlastnú armádu. To není zlý nápad. Klíč od skříne. The orcs are making things mighty difficult. Dobre. There are still some paths open out of Mordor. The more we can set Mordor to Neskoč dole hlavne, prosím the ťa. more people will To by nás reach asi mrzelo. Tu je zelený a je tu aj oný. Je tu aj Degeš. Tak rovno ho ocechujeme. Počkaj, čo? Ježiš, ja som Degeš. Ja som Degeš. Nejako idiot. Ja som fakt idiot. Ja som fakt idiot, akože. Teraz hrozný. Máme nubax prostý. Tu koľko... Čo? To jak som vás odhalil? Stínač.
Elitní náčelník, no tak tento akože už fakt vyzerá elitne. Ukáž ty. Your eyes open for that grey walker scum. Počkaj, no neustupuješ, bratranec, ty. Keď ich bude mať pár ocechovaných už, tak mi aj sa budú spawnovať tu vlastne moji bojovníci, orkovia, už ocechovaní. Dáme si tohto. No ten tiež vyzerá akože, ten vyzerá riadne šahluto. Ozubené kolo. Dobre, ty si môj bratranec. Môj konať moju vôľu. Ja už musím takto teraz pozabíjať tých, aby poutekali. No aj tak neutečú všetci. Dobre, kašlem na vás, ja si chcem zobrať iba hentu blbosť a nechám vás tu na pokoji. A neviem, kde je, ja dúfam, že tu. Nie, neskač dole! Ty degeš. On bude tu? Vy to ako nechcete ustupovať, čo vám je? Chovajte sa však. Kde to je? To je Gondor či štít? A tam je ďalší. Tak ja pre ňo si rovno dojdem. Hej. Že by hore? Á, jasné, však jasné, že to bude na najvyššom proste bode, kde to môžu dať. Aby som si tu preskákal všetkým. Dobre, máme to? To som aj chcel, nepoviem, že nie. Ale nečakal som toho kapitána tu druhého. Aha, on si ma nevšimol ešte. Už teraz. Tak nič. Ja som ho chcel bodnúť. Časná trefa. Tuto až tak nemá zmysel ich vyslovene vyberať si alebo preberať, že koho zoberem, koho nie. Reálne tu akože má. Však najlepšie je jasné, že najlepšie je tých defenderov proste brať. Defenderov a berserkerov. A ostatní už sa nejako proste... Defenderi a berserkery majú strašnú výhodu oproti tým ostatným, oproti lukostrelcom, oproti týmto lovcom, oproti ešte tým klasickým, čo majú proste jednu ručnú zbraň. I was looking forward to testimony. No, uvidíme, čo na to povie tento. Jasné, ako a tento bude... Na toto sa mi podarí to plíženie a on tam bude akorát určite, áno. Mať tú obranu proti tomu. Bude odolný voči tomu. No a toto nemáš obranu, bratranec. Čo tu na mňa tu... No počka, tohto berserkera rovno akože podrežem. Nech sa mi to netrepe. Áno, a bude aj odolný voči šípom, dobre, v pohode. Nie, nestihnem, sakra. Ty čo ma prerušuješ v mojej konverzácii tu? Niečo som si nedohovoril. Daj mi tohto. Pekelná hlava. Pekelník sa volá aj, dobre. Meškaj môj. No však ja už som tu, tak už pozbieram aj tie artefakty a všetky tieto, ne?
Tak šamety. Kde to bude dole? Určite to bude dole. Stavím sa, že to bude dole. Jasné, že to bude dole. Mapa hviezd. A tu. By that time we've grown used to seeing them. But the short Nechci sa mi to čítať. Another mystery. Mordor is full of secrets. The Order of Istari. Messengers sent to contest the will of Sauron. These two went east long ago and were never seen again. No už tu je tento oný spavnutý, ten môj generál. Kapitán. A nebojuje ani nič, iba je v čile, iba až keď... Ale bojoval by, keby videl bojovať mňa, alebo keby som ho ja zavolal, že poď bojovať. Takéž. Ó, tam je balista nejaká veľká. Ale chyba je tetiba, ako si. Čo je blbci? Keby bol aspoň medzi vami nejaký kapitán. Ale není si, že ti iba takí radoví degeši. Ma chcú zabiť, ale ktorým sa to ani nepodarí. Bo im utečem a zdrhnem. Ty kokos, jaký biely. Poďš, na teba sa pozrieme zblízka. Vyzeral jak gazok. Ja, tu je rovno ten oný, jak som odcechoval toho druhého kapitána. Čo je to? Heraldův svitek? Jaj, vieš, že to je Herald, to rozmýšľal. Už viem, už som to pochopil. These Uruk live for battle. Then we shall not disappoint them. Počkaj, ty ťa okrajú. A tuto je. Dobre, výborne, ďalšiu časť máme. Ja sa portnem na tú väžu. A to som nemusel takto riešiť, nevadí. Aspoň budú silnejší, čiže budem mať silnejších kapitánov. No tak ani nie. Jaj, dik. Dobre, nevadí. Keď sa mi toto podarí spraviť a budem mať ešte chvíľku čas, tak ešte pôjdem spraviť jednu misiu. Jeden quest hlavný. A potom uvidím, buď tu ukončím, alebo pôjdem spraviť ešte niečo, ak budem mať čas. No povedz mi. Oko za oko. Ojoj, tento ma tuším hľadá. Ježiš, zas mi to nezabral ten oný, ja to kašľam. Neviem, nač ma hľadá, keď to úplne vie zabiť, pohodičke. You don't stand a chance! And if you try to run, I'll track you down, so help me! Take his head! Počkaj, a teraz keď ho vysajem, tak mi to... Nie, ja ho musím stále chytiť. Aby mi ho zobralo. Jen tam sú gulovia, to si musím zapamätať, keď zase budem mať loveckú misiu. Quest, vedľajší, bože misie. Strašne mi to príde... Nekorektné mi to príde proste pri tejto hre, keď poviem misia ako quest proste. A tam je tá biela kytka, tak idem rovno pre ňu, kašľam na to teraz, nech to mám splnené. Máme kytičku dokončenú, ideme ďalej. Nová výzva. Dve huby a dve červené huby a dve zelené huby. Nie, počkaj, 3 červené, tak. Máte tam gulov, keby ste chceli vedieť. Takže samé huby zbieram teraz. He is too cautious to confront you directly. We must find a vantage from which to strike. Udržíme z výhodné pozície. Aniž by zbyl odhalen, no. Just in
Ja som si to predtým nevšimol, že nesmiem byť odhalený. A rýchlo som na to doplatil. Ale tento môže byť reálne problém, tento môže byť reálne silný. Tento gáčo. Nikto nevie, nikto nič nevie, nikto nič netuší. A tam je ďalšia balista. A tiež ja asi tuším, je chyba teba. Hore choj! Čak! Hyb sa. Nie! Toto bolo ofus. Nie. Ja som nechcel skočiť dole. Makaj, hore, rýchlo, hore. Už tam budem, dobre. No, už ma tu nikto neodhalí snať. Nejaký snajper. Sa dostavu na místo, ukáž mi ho. A počkaj ale, on tam má aj tých bodyguardov svojich. Jo, tak to bude veľa oných. Jo, tak to bude veľa pomocníkov. Ja neviem, že čo majú oni za slabosti, ani o jednom. Fúha, tak toto bude bitka riadna, ale. Iba o tebe viem. Citlivý na útoky, ráda, z dálky, no. To som nechcel úplne, akože toto. Chcel som to inak spraviť, ale nevadí. Trošku to tu prečistím. Však samozrejme, že nech to mám trošku čistejšie tu. Nie, drž hubu. Dobre, tak toto mi fakt nevyšlo, akože. Ten už je rovno nasratý, dobre. Ten ide vyvolať poplach. To je... Deli toto. Nenávidí bolesť, no čak počkaj, ty ešte zažiješ. Ešte nevíš, co je bolesť. Počkaj, odkiaľ to. Ich naženiem a... No dobre, sú tu tí hlavní, ktorých potrebujem. Strach z ohne, poď sem! Zetko. Jasné, ja tu klikám jak blázen a oni mi to nikto nezobere. Ježišmaria. Zrhnite, zmiznite, nech vás nevidím. Ježiši, kde je? Poď sem. Áno, dobre ideš. Potrebujeme byť sami. Presne tak, aby som ťa mohol. Iba tu. Ja si ho počkam tu. Teraz mi to pôjde o niečo ľahšie. Jasné, že pustíš, ak potrebujem ho more. Jaj, ale počkaj, mi to neostane. Počkaj, tak to inak bolo. To inak bolo. Toto je super, to je strašne super, tak to sa postaví na one a oni budú padať sami dole. Čak, ale doraz ho. Čo robíš? Blázne. No, není si až tak ťažký, dobre, pohodička to je.
Preskoč ho. Joj, ako málo života mám. Bež. Nie, ja som si ten posledný žib minul. Ja som to netrafil. No tak. No poď môj. Ja ho zabijem toho dikov? Ja som zabil teraz toho dikov. Nice. Ďalší? Či to to bol? To nebol. Nemôžem spadnúť dole. Ježišmaria, ja som degeš. Ja vás kašlem, dovidenia, čaute, majte sa. Potrebujem sa rozohrať najprv predtým, než pôjdem dať takéto veci riešiť ja tu. A tam je ďalší. Čo sa tu deje? Ja počkaj, ja si ho neviem, ale zobrať pod seba, ne? Ja ho viem iba zabiť. No jasne. Počkaj, ja ho budem vedieť teraz zabiť. Alebo ocechovať. Dobre, tak toto trvalo trošku dlhšie. No a čo, som na to hrdý. Keď dám hrozbu smrti, ostane mi? No nebudem to riskovať. No bežkaj. Ešte poberám tí... Počkaj, oni začnú utekať teraz? Je tí kapitáni? Hej. Ja si ťa nahitujem. Takto. Počkám si ťa hore, keď budeš zelený a ťa zoberiem. Alebo kašlem na to vlastne, však ty si v tom onom negri svojom, takže... Ustrelený padne dole. Ešte tohto. Takisto úplne rovnaká taktika. A teba zabijem. Poď sem. Nie. Inak som ho chcel hodiť, ježíš. Len tam je jeden, uteká, ale však kašlem do neho. Možno neutečie teraz. Však ale hoď ho do tej diery. On ho raz hodí do tej diery, on ho raz hodí tam, kde... Dobre, ušiel. Jeba na to. Či to akože nebolo na ňa dosť vysoko, by umrel? No, takiž. Zakrslík. To si myslel, more. A mohol som dať hrozbu smrti cez neho, nevadí. Nevadí. Dobre, koľko nahrávam? Už to bude dosť. OK, ľudia, ďakujem vám, že ste sledovali toto video. Bolo to trošku, nedopadlo to úplne tak, alebo nesplnil som úplne to, čo som chcel. Ale myslím, že sme toho spravili celkom dosť. Dosť veľa vecí sme pozbierali, dosť veľa vecí sme splnili, kvázi. Dajme tomu. Skôr iba to zbieranie sme spravili a toto zabite, no vlastne až to není veľa. Dobre ľudia, ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, určite ho hodnote lajkom a prípadne dáte odber, aby vám neuniklo ďalšie takéto video. Čaute.